My sa venujeme sprístupňovaniu smartfónov nevidiacim a keďže odkedy to robíme, od roku 2013, tak nastal už riadny skok v kvalite displejov, v kapacite, výpočtovej sile a tak ďalej, tak môžeme naše riešenie, ktoré máme a ktoré voláme Corvus, doplniť o kvázi novú inteligenciu. Chceme pracovať na hlasovej asistentke, ktorá umožní nevidiacim efektívnejšie ovládať telefón hlasom. Chceme pracovať na ovládaní telefónu prostredníctvom brajlovského zápisu. Pracovať chceme na spájaní nevidiacich navzájom, aby si pri práci s, napríklad so smartfónmi a s modernými technológiami dokázali efektívnejšie pomôcť. Poviem, že na záver, ale je to úplne tretí pilier, ktorý je rovnako dôležitý ako všetky ostatné. Chceme prepojiť nevidiacich lepšie s svetom vidiacich, aby vidiaci teoreticky napríklad rodiny, príslušníci, osobní asistenti, možno nejaké dobrovoľnícke centrá a tak, dokázali lepšie a efektívnejšie poskytovať aj online dobrovoľníckú pomoc nevidiacim na diaľku cez nejaké videohovory, zdieľanie GPS, polohy a podobne. To znamená, že ten náš systém, ktorý na začiatku bol len nejakým setom aplikácií izolovaných, chceme viacej otvoriť svetu, chceme ľudí poprepájať a chceme viacej využívať inteligenciu súčasných smartfónov.